Čaute ľudia, moje meno je Viktor a vítam vás pri ďalšom videu a dneska si ukážeme, ako si spraviť ostrokyslú polievku naozaj vynikajúcu z kuracieho mesa. Ako prvé si pripravím hrniec s vodou a v tej vode teraz idem variť kurací vývar, čiže pridám tam kuracie prsia. Ďalej jednu cibuľu bez šupky, lebo teraz ten vývar nepotrebujeme, aby bol pekne zafarbený. Dva cesnaky, jeden bobkový list. No a ešte pridám celé nové korenie a celé čierne korenie. Približne takto, za takú menšiu hrsť. No a ešte na chuť tam pridám takýto približne veľký zázvor. Teraz všetko posolím a nechám variť vývar približne hodinu. Ako môžete vidieť, vývar sa mi krásne uvaril približne po hodinke. No a teraz z toho vývaru si vyberiem cibuľu. Tu môžete zjesť alebo vyhodiť. Ďalej cesnak taktiež vyhodím. Meso si vyberiem na bok, meso ešte budem používať. Zázvor taktiež. A zvyšok vývaru predsedím do nejakej misy. Hrnci, ktorom som varil vývar, tak teraz do neho pridám olej. Teraz budem pridávať zeleninu. Môžem zeleninu samozrejme si aj nakúpiť všetku, nakrájať si ju, ošúpať si všetko, ale keďže to judášové ucho, to je hríb, sa ťažko zháňa a nemusíte to úplne všetko krájať postupne a dlho by to trvalo, tak si proste kúpte klasické zloženie takéto čínskej zmesi a je to o mnoho jednoduchšie a chutí to rovnako. Čiže ja som si už nechal aj roztopiť, no dám si ju takto na dosku. A ja ju ešte trochu prekrájam tú zmes celú, kvôli tomu, aby to bolo viac na také kocky, ako na také pásiky, alebo na také rezance. Zeleninu môžem pridať k oleju. No a budem takto pekne restovať. Ak by si to chceme ešte lepšie, tak môžete nadrobno nakrájať takéto bambusové výhonky, alebo aj šampiňóny. A pridám k zelenine. Ďalej z toho zázvoru v približne polovičku si tiež nakrájam na také drobné kocečky, aby tam ešte pridal takú dobrú chuť. Pridám do zeleniny. A všetko krásne takto restujem. Nech tá zelenina vypustí tú chuť, tú vôňu, aby to bolo úplne dokonalé. Teraz keď zelenina už je tak ako tak orestovaná, tak pridám sojovú omáčku, pretlak a takúto chili omáčku. Pridám si približne 80 ml sojovej omáčky. Ďalej nejakých 200 ml pretlaku. Približne polovicu takéhoto balenia. No ako posledné chili omáčku. Tej dajte radšej menej a potom keď tak pridajte. No a teraz všetko môžem zaliať týmto krásnym vývarom, perfektným, čo sme si urobili. Ó, to je krása. Nechám zovrieť celú polievku, no a ďalej si k tomu nakrájam toto krásne meso na také kocečky. Niektorí to meso trhajú, ale ja ho budem krájať. Meso pridám do polievky. Polievku som ešte trochu dochutil sojovou mačkou a chili mačkou, no a teraz ideme ďalej dochucovať. Čiže pridám si jedno vajíčko do misky. Predne si ho rozšľahám. A keď mi už takto vrie polievka, tak môžem pridať vajíčko do polievky. Takto musím miešať okočka okola a prilievať. Ako som hovoril, teraz ideme dochutiť. Pridám ešte ocot, keďže to je ostrokyslá polievka, tak musí byť kyslá. Čiže podľa chuti dám nejaké dve polievkové lyžice. Ďalej v tej miske, ktoré som mal vajíčko, tak do nej si pridám solamil, teda škrob, či už kukuričný alebo zemiakový. Približne také 3 lyžice. Škrob zalejem vodou. Premiešam.
A keď polievka vrie, tak počas stáleho miešania prilievam škrob. Radšej menej, aby to nebolo potom moc husté. Polievka je hotová, dochutená, no a teraz už môžeme naberať. Ide krásne, jak to má byť, do takéto misky. Trošku ochutnám. Vynikajúca. Jemne kyslá, jemne štiplavá, slaná. Je tam cítiť všetko, čo treba, je tam kuracie mäsko. Perfektná, jak z čínskej reštaurácie. Čiže ak toto videjko, ktoré bolo ináč dosť žiadané, sa vám páčilo, tak určite dajte like, komentár, odber, pozrite si môj Instagram, kamarátov Instagram, uvidíme sa na budúce a čaute. Ak ma chcete podporiť, tak dole v popise je link na PayPal, alebo sa môžete stať členom, vedľa odoberať je tlačítko pripojiť sa. Sú tam aj nejaké výhody.